Zdravíčko, prajeme dobrý deň priatelia a práve sa nachádzame v Martine, kde sme realizovali a dodali posuvný systém Coreda 4200. Ako vidíte, tu za nami. Teraz sa spýtame teda pána domáceho, že ako ste boli spokojní s celým týmto postupom, alebo čo nám viete o tom povedať, že ako to prišlo zabalené, či ste montáž zvládli a jedno s druhým. Priebeh od objednávky až po realizáciu v zásade bol z časového hľadiska viac menej veľmi dobrý. Nečakali sme ani na dodanie, dodacie termíny, čo ste aj prislúbili, tak viac menej boli splnené, takže zo strany zákazníka, čo sa komunikácie týka, spokojnosť. Pokiaľ ide o samotnú realizáciu, tam ste nám vyšli v ústrety, keďže sme to realizovali spoločnými silami. V priebehu jedného dňa a pol sme celú túto plochu spoločne prekryli. V podstate od toho obdobia do dnešného dňa, čo už je asi rok a pol, je spokojnosť s posunným systémom v podstate bez nejakých komplikácií a chýb. Tam sme vlastne zvolili systém Coreda 4200 s prerušeným tepelným mostom, čiže tam vidíte aj tepelný rozdiel voči vonkajšku a jedno s druhým, keď tam nevykurujete, koľko stupňov zhruba máte vo vnútri? Tak nemáme vykurovanie ani podlahové, keďže tá plocha presklená je dostatočne veľká aj v jesennom období. Keď slnko svieti hodinu, dve denne, tak nám to spraví na teplote 5, 7, 9 stupňov do 10 stupňov, pričom teda aj v jeseni, aj na jar sa tam dá pohybovať, dá sedieť aj bez nejakého externého vykurovacieho zdroja. V zime samozrejme pri teplote minus 10 a minus 20 nepoužívame terasu na bežné sedenie. No, tak jasné. Super, ale som si aj všimol, že tam máte vo vnútri ohrievač, že asi keď je viacej zima, že si ho pustíte a už to hneď vyhreje. Tak máme to odskúšané, keď aj svieti slnko a keďže my sme orientovaní východ-západ, to znamená, že pokiaľ slnko nezapadne, tak nám ohrieva, a teda nie sú oblaky, tak nám vyhrieva podlahu. Tak tá podlaha nám sála teplo ešte hodinu, dve po západe slnka. No a keď sa zdržíme do neskorších večerných až neskorších hodín, tak si potom prikúrime terasovým vykurovaním, externým zdrojom. A čo by ste ešte takto mohli doporučiť našim zákazníkom, že či teda ísť do toho, neísť, že či montáž teda zvládnu sami, hlavne lebo toto je častá taká otázka, že má niekto z toho aj obavy, strach? Myslím si, že montáž nie je zložitá, pokiaľ je človek priemerne zdatný, alebo keď si niekto stavia svoj pomocný rodinný dom, tak toto určite nebude prekážkou. Samozrejme, tie okná sú ťažké, takže je potrebné tam 3-4 ľudí na to, aby nedošlo k nejakému poškodeniu a k nejakým ďalším problémom. Takže určite myslím si, že montáž je možné, aby si domáci zrealizoval vo svojej réžii. Jasné, to si ešte pamätám, tuším, jedno okno malo pomaly až 100 kg. Lebo tu sú dosť široké, vysoké, sa troška natrápili. No dobre, super. Takže doporučujem, ak niekto váha, nech sa páči, môžete si kľudne prísť pozrieť, ak ja som si takisto chodil u niektorých vašich zákazníkov pozrieť dopredu, čo kupujem. Ale ja s tým problém nemám, keď niekto váha, nech sa páči, môžete sa prísť po dohode pozrieť. Za tú montáž, cca, čo ste si robili aj cenový prieskum, ste ušetrili plus minus tých 30%, alebo koľko to bolo vo vašom prípade? Ak sa dobre pamätám, my sme mali montáž dohodnutú viac menej v cene výrobku. Áno, tam sme to dali, hej. Takže za mňa spokojnosť, ako hovorím, kvôli tej hmotnosti je potrebné, aby to realizovali 4 ľudia s prísavkami, ktorí držia to sklo a tam opatrne manipulovali s aby nedošlo k poškodeniu. Takže áno, ostatné firmy účtujú nejakú montáž, v našom prípade to však nebolo a to bolo asi aj jeden z dôvodov, prečo sme sa pre vás rozhodli. Tam sme dali, hej, tú akciu aj, že montážnici zdarma. Tak teda, nech ste spokojní, nech vám to slúži a užívajte si to. Tak majte sa pekne, priatelia. Dovidenia.